časoch krutého režimu. Daj ruky za hlavu. Kde zločin... Stalin nám stále hovorí, že vražda je čisto kapitalistická choroba. Oficiálne neexistoval. Sovietským zväzom... Dvoch chlapcov našli pri trati. Otriasla séria... Vidíte tie stopy po škrčení? Beštiálnych vrážd. Vojnový hrdina. Niekto ti zabil tvojho syna. Aj za cenu smrti. Musím to dokázať. Musí odhaliť pravdu. Vieš, čo sa stane ľuďom, ktorí hľadajú pravdu? A chytiť sériového vraha. Tak čo chceš? Ja ho chcem zastaviť. Strhujúce Kino Plus. Dieťa 44 v piatok o 20:25 na Pluske.